Zuzana, ja dovol, aby som ti to vysvetlil. Ani v najmenšom som nemal v pláne pozvať sa na návštevu bez tvojho dovolenia. Len ma nadchla túto slečna doktorka Blanárová. Mimochodom, dcéra vynikajúceho priateľa môjho otca. Môžeš to skrátiť? Prečo si tu? Profesor Blanár bol tiež z dcéry a z prednášky mimoriadne nadšený. A ty nerozumieš slovenskému slovesu skrátiť? Využil som možnosť a ponúkol som slečne Blanárovej odvoz, aby som ťa navštívil v prostredí, ktoré si si vybrala a ktoré preferuješ pred životom v Sydney. Aha. No, a ako sa ti páčim v bielom plášti? Sekne mi to viac ako na vašom luxusnom gauči však. A slečna Blanárová ti vysvetlila aj to, že túto je úplne iná ako na vašej klinike? Že ja na rozdiel od tvojho otca a teba dávam každej šikovnej žene šancu zdokonalovať sa a rásť. Chcel som len, aby si bola šťastná. No, lebo my si myslíme, že ženy by nemali pracovať. No, namáhavo pracovať a v stresujúcom prostredí. Lenže ja som šťastná tu, so skalpelom v ruke. Prirodzene, vy sa tiež určite s veľkým entuziasmom venujete svojej záľube, medicíne. Ale ak sa raz vydáte ako Zuzana... Nevydá sa. Neurobí rovnakú chybu ako ja. A teraz už odiď. Zuzana, počkaj. Ja sa ťa nevzdám. Ale ja sa vzdávam teba. Rozvodové papiere si dostal, nie? Mal si ich podpísať a poslať. Netrepať sa za mnou cez polku zemegule. Ostanem na Slovensku, kým nezmeníš názor. No tak to budeš musieť ostať doživotne. Dobre, musím už ísť. Ale ešte sa vrátim. Asi sa niekde dočítal, že v Európe sa dámam boskávajú ruky. No, lenže my nie sme dámy. Sme chirurgičky. Presne tak. Nadže pekný, milý. Má len jednu chybu, že je to váš manžel. Ja vám ho pokojne prenechám. Aspoň budem mať od neho pokoj. Nie, tak som to nemyslela. Myslím tým, že ak by to bol hociaký iný chlap, raz, dva by ste sa ho zbavili. Cudzím sa nie hovorí ľahšie. No, ale to, že mám manžela, to viete len vy a Rebeka. Takže... No, čo? Kľúč. Dobre. A ty na zákon.